Martin Luther v detstve navštevoval kostol svätého Juraja v nemeckom Mansfelde. Týždeň čo týždeň tam upieral zrak na zlovestného boha s mečom, vyobrazeného v bohato zdobených vitrážach. Na boha, ktorý len čakal na vhodnú príležitosť uvrhnúť ho na veky vekov do pekla. V inom kostole ho zasa fascinoval veľký starý obraz dreveného člna, plaviaceho sa s peneným, rozbúreným morom do neba. V bezpečí v ňom sedeli predstavení cirkvi. No keď Martin hľadal obyčajných ľudí, Martinov Lutherov tohto sveta, zistil, že nesedia v člne, ale z posledných síl plávajú v mori a zúfalo hľadajú niekoho, kto by ich vtiahol do člna. Napadlo mu, tento boh je zlý, ak je také zložité zachrániť a také jednoduché zatratiť. Aký je váš obraz Boha? Požiadal som svojho priateľa, aby namaľoval Ježiša a toto je výsledok. Dnes preskúmame tento obraz, porozprávame sa s jeho autorom a odpovieme na kľúčovú otázku. Je náš Boh dobrý Boh? Majstrovské dielo. Obraz Boha. V dejinách stvárnilo Boha už mnoho umelcov. Zobrazili ho ako prísneho, zúboženého, alebo jednoducho čudného. Rozhodne nie ako niekoho, s kým by ste túžili žiť večne. Často vyzerá ako mŕtvola, alebo čudesné bábetko, buď sa uškrňa, alebo vás prepaľuje pohľadom. Máte pochybnosti. Pred takým Bohom je lepšie újsť, než ho hľadať. Aj súčasná východná Európa je preplnená takýmito obrazmi. Nájdete ich všade, na vreckovkách či na magnetkách. Ak by ste mali stvárniť Boha, ako by vyzeral? Ježiš nám svojou smrťou dal nádej na lepší život v nebi. Keď myslím na Pána Boha, myslím na nebo a predstavujem si, že nebo vyzerá asi takto. Myslím na Boha a nebo a na Ježiša. Keď myslím na Pána Boha, predstavím si dúhu a Boha, ako zostupuje z neba a jasnú žiaru jeho slávy. Poslal svojho syna Ježiša, aby za nás zomrel, pretože nás ľúbi. Stvorenie, zasľúbenie a tu zomrel na kríži. Predstavujem si, ako stvoril svet a ako všetkým ukázal lásku, keď zomrel na kríži. Boh a Ježiš a Duch Svätý, lebo s nami môžu ísť do neba. Keď myslím na Pána Boha, predstavím si kríž, lebo na ňom zomrel za nás všetkých a za naše hriechy, aby sme mohli ísť do neba. Inak by náš život vôbec nemal zmysel. Keď Pán Boh umrel na kríži, všetkým ukázal, ako nás miluje, lebo nás pustí do neba. Pôjdeme do neba a budeme s ním navždy. Keď myslím na Pána Boha, predstavím si toto, lebo sa mi ukáže taký obrázok v hlave a keby mal oveľa, oveľa dlhšie vlasy, tak by vyzeral ako dievča. Samozrejme, umenie odzrkadľuje len subjektívny pohľad umelca. Tento obraz sa nazýva Pozvanie a jeho autorom je Phil McCoy. Phil, aký spôsob stvárnenia si si vybral, keď som ťa požiadal, aby si namaľoval Ježišov obraz? Vysníval si si ho a predstavy preniesol na plátno?
Každý z nás nosí v hlave svoj konkrétny obraz Boha. Pre vlastné umelecké stvárnenie som porovnal diela iných umelcov a zistil som, že ani jedno sa nezhoduje s mojou predstavou. A tak som zamieril do modelingovej agentúry a našiel som si na to živý model. Takže je jasné, že si v živote videl obrovské množstvo obrazov a podobizní Ježiša. Čo si praješ, aby som videl pri pohľade na tvoj obraz? Mal by si vidieť priateľa, svojho najlepšieho priateľa, niekoho, komu môžeš dôverovať. A vo chvíli, keď sa mu pozrieš do očí, vieš, že je tvojim najlepším priateľom a nikdy ťa nesklame. Áno. Je to Boh. Áno. Áno, a chcem, aby si ho videl takto. Podarilo sa ti to však? Áno, ďakujem. Ako dlho si maľoval obraz Ježiša? 2,5 roka mi trval návrh. Prvý návrh. A veľmi sa mi páči. Obraz patrí k mojim obľúbeným, visí u mňa doma. Určite mi zmenil život, nie pochyb. Podobne som maľoval už asi 1000 krát. No tento obraz má v mojom srdci stále zvláštne miesto. A ako zapôsobil všetok ten čas strávený maľovaním Ježiša a pozorovaním jeho tváre na tvoj duchovný život? V minulosti som namaľoval veľa svetských obrazov. Zobrazoval som aj Satana. No, odkedy som začal maľovať Ježiša a doteraz som dokončil okolo 60 obrazov, som sa k nemu významne priblížil. Pomohlo mi to. A keď som maľoval ukrižovanie so všetkou svojou skrytou symbolikou, bolo to ešte silnejšie. Zasiahlo ma to. Ďakujem, Phil. Ďakujem, Neil. Ďakujem. Práve sme hovorili o Bohu ako o dobrom priateľovi, no vyvstáva otázka, ako môže takýto Boh dopustiť toľké nešťastie na nás všetkých, ktorých údajne miluje. Zemetrasenia, tsunami, rakovina, depresie, samovraždy, dopravné nehody, znásilnenia, vraždy. Toto sú oveľa závažnejšie otázky, než ako vlastne Boh vyzerá. Chceme zistiť, aký v skutočnosti je. Je Boh skutočne láska? Pred pár rokmi sme boli s manželkou v Afrike, keď nás zrazu ohromil obrovský rachot. 7. augusta 1998 zabil výbuch na ambasáde Spojených štátov v Nairobi 212 ľudí a vyše 4000 zranil. Pribehli sme z hotela na miesto činu a videli obraz skazy. Ľudia hystericky, bezcielne pobehovali. Krv sa liala na každom rohu, vládla panika. Topánky sa povaľovali na vozovke. Policajti na koňoch sa snažili zabrániť ľuďom vstúpiť do explodovaných budov. Boli tam doslova tisíce ľudí, zúfalo hľadajúcich priateľov a rodinu. Nad celým mestom sa vznášal opar presiaknutý bolesťou a utrpením. Nedaleko nás, ako výkričník v strede ulice, sa váľali trosky vybuchnutého auta a bolo jasné, že jeho majitelia to neprežili. Ráno, ako vždy, vyšli z domu, no večer sa už nevrátili. Pri aute na zemi ležalo čelné sklo. Explózia ho vyrazila na cestu. Samotné sklo bolo nepoužiteľné. Rozbité načrepy, no nálepka na ňom ostala nepoškodená. Neverili sme vlastným očiam. Stálo na nej: Boh je láska. So ženou sme sa najprv pozreli na sklo a potom na nálepku. Obom nám prebehlo mysľou to isté. Ako to mohol láskavý Boh dopustiť? Toľké utrpenie. Záleží mu na nás. Ak áno, prečo niečo nespraví hneď teraz? Prečo Boh dopustí smrť? Prečo jednoducho nezariadi, aby sme všetci išli do neba? Čo robí? Je Boh naozaj láskavým Bohom? Alebo zlovestným ako ten z výtráže Luterovho kostola? Kto nám odpovie na tieto otázky?
Boh je láska, no je tu ešte jeden hráč, Lucifer, diabol, Satan. Kým Boh je láska, Satan je nenávisť. Podarilo sa mu presvedčiť celý svet, že Boh je ako Satan a Satan je ako Boh. V Múzeu del Prado v Madride visí prinajmenšom príšerný obraz. Je súčasťou zbierky Goyových čiernych malieb, temný farbami aj obsahom. Zobrazuje Boha Saturna, požierajúceho jedného zo svojich synov. Prečo? Bál sa, že príde o moc. A tak sa rozhodol zabiť všetkých svojich synov. Vzbudzuje odpor. No rovnako odporný obraz Boha namaľoval aj Satan. Chce, aby si veril, že Bohu ide o to, aby si trpel, bol nešťastný a ide po tebe. Čítal som článok od držiteľa Nobelovej ceny za mier, kde tvrdil o biblickom Bohu toto. Je krutý, zlomyselný, pomstichtivý, žiarlivý a neznesiteľný. Cesta do neba, ak vôbec nejaká existuje, je jedna veľká šmykľavka. Pripomína hru hady a rebríky. Tri kroky nahor a potom sa sklznete naspäť nadol. A Boh je tam hore s prekríženými rukami a hovorí, no, nečakal som, že to zvládneš, väčšina ľudí to nezvládne. Do večného ohňa s tebou. Vidíme historickú maľbu zobrazujúcu diabla ako Božieho zamestnanca, ktorý dáva ľuďom večné peklo. Aj vy takto vidíte Boha? Biblia maľuje takýto obraz. Lebo Boh neposlal syna na svet, aby svet odsúdil, ale aby ho spasil. Toto je aj môjim obrazom Boha. Obrazom milujúceho Boha, ku ktorému prichádzam a nie od ktorého utekám. A čo s tými záhadnými biblickými staťami, najmä zo Starej zmluvy? Prednedávnom mi jeden priateľ napísal na Facebook, aký Boh by dal za porušenie zákona niekoho ukameňovať? Pravdou je, že existujú situácie, v ktorých je Boh nezrozumiteľný a zložitý. Predsa len je Bohom paradoxov. Ak by ale nebol viacrozmerný, tak by to nebol Boh. Boh je láska a zároveň bezhraničná spravodlivosť. Vníma celkový obraz života a zároveň každý jeho okamih. Naozaj nemám odpoveď na všetko. Ale týmto som si istý. Poprvé, Boh dáva možnosť voľby. Dáva nám možnosť stlačiť zelené tlačidlo súhlasu, ale aj odmietnúť ho červeným. Mohol nás stvoriť ako robotov a naprogramovať naše správanie na hard disk. Prečo to neurobil? Prečo riskoval? Lebo roboti nedokážu milovať a láska je voľba. Pravá láska znamená možnosť povedať áno alebo nie. Ak by moju ženu prinútili, aby si ma vzala, nebola by to láska. Láska nesie riziko odmietnutia. Pri čítaní tejto knihy som si všimol výrok. Boh bude evidentne radšej zápasiť s našou rebelantskou vôľou, než by mal neobmedzene vládnuť skalám a stromom. Láska je Božou prirodzenosťou. Ako však z Biblie vieme, Božia láska bola žiaľ odmietnutá. Aniel Lucifer sa vzbúril proti Bohu a táto vojna sa preniesla z neba na zem. A teraz, uprostred špinavej vesmírnej vojny, sledujeme jej následky. Obraz Nepriateľ seje kúkoľ namaľoval John Everett Milley.
Inšpiroval ho Ježišov príbeh. Veľmi jasne vyjadril, že nepriateľom, ktorý seje kúkoľ medzi pšenicu, je Satan. Inými slovami, kto v živote pridáva k dobrému zlé, je diabol. Takže, kto je zodpovedný za všetky tragické udalosti na zemi? Podľa Ježiša, Satan. On je tým zlým, ničí, ubližuje, znepríjemňuje nám život. Kto tu nasadil všetku burinu? Predsa on. Ak máte v živote problém, neobviňujte Boha, obviňujte nepriateľa. No, stále ostáva kľúčová otázka. Ak diabol spôsobuje bolesť a Boh mu v tom môže zabrániť, prečo to neurobí? Predsa stačí lusknúť prstami a sme v nebi. Určite existuje nejaké tlačidlo, ktorým by Boh zničil hriech. Stačí ho len stlačiť. Istý priateľ mi na to povedal, Boh má moc stlačiť ho, ale dobre vie, prečo to neurobí. Chvíľu som o tom rozmýšľal a na um mi prišla politika. Podobne ako v iných krajinách, aj naša vláda má pozoruhodnú minulosť. Len si spomente na všetky politické kauzy a ich nevysvetlené súvislosti. Nevysvetlené nikdy a nikým. Kauzy zametené pod koberec. Zoznam by bol nekonečný. Predstavte si takúto situáciu. Povedzme, že by minister financií na zajtra zvolal tlačovú konferenciu, lebo chce oznámiť niečo veľmi dôležité. Novinári sú vo vytržení, to budú titulky. Na tlačovke minister financií zverejní tvrdenie, že premiér je nedôveryhodný. Okráda vlastných občanov o peniaze a preto by mal odstúpiť. A predstavte si, že by nik netušil, že je to len urážka a klamstvo. Vymyslel si to minister financií, pretože sám sa chce stať premiérom. Navyše, v priamom prenose ohovára premiéra pred ostatnými členmi vlády. Novinári to určite zhltnú, možno aj pridajú niečo navyše. Nič lepšie sa im nemohlo stať. Vzrušene pribehnú k premiérovi, nech sa vyjadrí. Ako zareaguje? Ľahko by mohol všetko poprieť a milého ministra financií odvolať. Má na to predsa moc. Stačí len stlačiť tlačidlo. Vyriešilo by to však problém? Nie. Prečo? Pretože v mysliach novinárov, politikov a občanov by navždy zostala pochybnosť. Takže premiér to musí vyriešiť inak. Zvolá nezávislú komisiu, predloží všetky svoje finančné transakcie, dovolí členom komisie vo všetkom sa prehrabávať a povie, kým sa záležitosť kompletne neprešetrí, budem voči komisii maximálne otvorený. Otvorený a úprimný. O čo tu ide? Boh takisto dal vo veľkom vesmírnom spore žalobcovi dostatok času, aby sa ukázalo, kde je pravda. Úplne sa otvoril, aby bol súdený. Jeho načasovanie je bezchybné. Chce si byť istý, že zlo bude nielen porazené, ale aj zničené a vykorenené. Ak slobodná vôľa značí, že Boh je láska, tak jeho voľba zomrieť za mňa to jasne dokazuje. Tento obraz sa volá Kristus nesúci kríž. Namaľoval ho Lorenzo Lotto v roku 1526 pre dievčenský kláštor. Počase sa predstavení kláštora rozhodli, že obraz je bezcenný a na niekoľko storočí skončil v podkroví. Objavili ho až v 80. rokoch minulého storočia a reštaurovali priamo v Louvre. Tamojší experti sa naň nevedeli vynadívať. Umiestnili ho hneď vedľa Mony Lisy. Čo v ňom vlastne videli? Obraz mal pomôcť ľuďom lepšie pochopiť pravú podstatu kríža na Kalvárii. Mal šokovať a vyvolávať emócie. Stojíte z očí v oči Ježišovej tvári a vidíte, ako sa mu po lícach kotúľajú slzy. Neplače nad sebou, ale pre vás a pre mňa. Všimnite si odsudzujúci dav inšpirovaný Satanom.
Zvláštnosťou je autorov podpis na kríži. Je hore nohami a v istom úhle. Možno ho rozoznať, len ak obraz pretočíte doprava. Nik si to nevšimol, kým obraz v Louvre nevyčistili a poriadne nepreskúmali. Modrasté zafarbenie zovretej peste prezrádza jej silu. Zúrivá pesť nehrozí len Ježišovi, ale akoby mierila z obrazu na diváka. Možno, že sa obraz stratil v čase, no mne dáva jasné posolstvo. Kríž odhaľuje Satanovo srdce. Zároveň nám však ukazuje Božie srdce. Už len pomyslenie, že Boh by takto umrel za mňa, ma hlboko a neodškriepiteľne presvieča o jeho láske. Tretím dôvodom, prečo verím v Božiu dobrotu, sú moje vlastné skúsenosti. Jeho vplyv na môj život. Vyrastal som v kresťanskom prostredí, no trvalo mi, kým som si začal vážiť Božiu lásku. Kamarátka raz počas spoločnej prechádzky po pláži napísala do piesku: "Vďaka Bohu za toto miesto." Pripadalo mi to hlúpe a poriadne som ju vysmiel. Nikdy nezabudnem na jej odpoveď. Pozerala sa mi do očí a povedala: "Neil, kedy konečne uveríš?" Arogantne som jej odsekol: "Nechcem veriť." Raz v škole nám prednášal hosťujúci lektor Morris Venden. Po prednáškach nám rozdal kartičky s výzvou prijať Božiu lásku. Počkal som, kým sa na mňa pozrel, a pred jeho očami som kartičku roztrhal. Neskôr som zistil, že sa pred riaditeľom rozplakal, lebo nedokázal pochopiť, ako môže mať nejaké dieťa také tvrdé srdce a odmietnúť Božiu lásku. Ako vidíte, veril som diablovým klamstvám. Pre mňa bol Boh pri najlepšom bezvýznamný a pri najhoršom krutý. Neskôr v 19. ma pozvali do skupiny, kde asi 30 mládežníci študovali Bibliu. Predstavovali niečo, čo mi chýbalo. Boli šťastní a láska k životu z nich priam sršala. Presne tu sa začala moja duchovná púť. Len čo som sa začítal do Biblie, oslovili ma zreteľné fakty podporujúce pravdivosť jej posolstva. Krátko na to som sedel v zbore, počúvajúc muža kážuceho o Božej láske. O kríži som nikdy nič podobné nepočul. Zmenilo ma to. Odchádzal som so slzami v očiach. Zlomila ma Božia láska. Rád by som povedal, že odtedy bolo všetko skvelé, no nebolo. Často si pripadám ako tento kvietok. Odovzdal som síce život Kristovi, no často zlyhám. Prichádzam k nemu slabší a slabší, až mu nakoniec dávam len prázdne srdce. No on ma napriek tomu príjme takého, aký som. Toto je môj obľúbený kúsok. Patrí k Rembrandtovým posledným dielam a zobrazuje príbeh márnotratného syna. Príbeh ho fascinoval a do roku 1668, keď toto majstrovské dielo dokončil, vytvoril mnoho náčrtov a ilustrácií. Je na ňom starý, takmer slepý otec, ktorého ruky spočívajú na synových pleciach. Syn kľačí zmierne naklonenou hlavou, opretou o otcovú hruď. Rembrandt podčiarkuje kontrast medzi honosne oblečeným otcom v dlhom červenom plášti a jeho bosým synom v otrhaných šatách. Tu sa Rembrandt odchýlil od Biblie a brata namaľoval nie ako pracuje na poli, ale ako túto scénu uprene sleduje. Priam vystupuje z obrazu a vidíme, že má prekrížené ruky na znak odsúdenia a nesúhlasu s otcovým milosrdenstvom a láskou. Samotný Rembrandt prežil ťažký život. Veľký úspech a luxusný životný štýl nadobudol len, aby ho opäť stratil. Cítil vinu za hriech a tak túžil po milosti a odpustení. Určite videl diablov pohrdavý pohľad, tak ako márnotratný syn v bratových očiach.
Ako by mu hovoril, že je nehodný a nikdy sa nemal vracať späť k Ježišovi. No marnotratný umelec spoznal lásku, ktorá sa ukázala aj marnotratnému synovi. Je v tom však viac. Určite ste si všimli, s akou nežnosťou sa otec dotýka svojho syna. Rembrandt z pohľadu prekrásnej Božej lásky namaľoval jednu ruku silnú a mužnú a tú druhú jemnú a ženskú. Prečo? Pretože nám chcel povedať, že spojenie otcovskej a materskej lásky je akoby závanom dotyku Božej všeobjímajúcej lásky. Pred pár rokmi sme so ženou navštívili Nemecko. S istou rodinou sme si vybudovali pevné priateľstvo. Počas návštevy nám neuniklo, že ich dospievajúci syn uteká od Boha. Jeho mamu to veľmi bolelo. Požiadala ma, nech si s ním pohovorím, aby zistila, či sa dá nejako obmekčiť. Chápal som jeho postoj k Bohu, pretože sám som to zažil. Spýtal som sa ho, čo si myslíš, čo k tebe cíti Boh, keď spravíš niečo zlé? Viete, čo povedal? Nenávidí ma. Ak spravím niečo zlé, nenávidí ma. Len čo to povedal, bolo mi jasné, že pozná len pokrivený obraz Boha. Vysvetlil som mu, akého nádherného a zázračného Boha má. Boha, ktorý ho bude nekonečne milovať, nech by urobil čokoľvek, a ktorý ho kedykoľvek príjme takého, aký je, tak ako toho chlapca na plátne. Po chvíli, keď spoznal svojho milujúceho spasiteľa, priamo predo mnou sa rozplakal. A svoj život odovzdal Ježišovi. Ešte v ten večer. Aký je váš obraz Boha? Viete, ako veľmi vás miluje? Keď sme sa pred 20 rokmi so ženou brali, vyvesili sme náš obľúbený biblický verš na zbor, aby ho všetci videli. Stálo tam: Miloval som ťa večnou láskou, preto som ti zachoval priazeň. Tým majstrovským dielom je môj obraz Boha. V slovenskom znení účinkovali Peter Kolárik, Zuzana Jurigová-Kapráliková a Ján Tréger. Spolupracovali Bronislav Šoš, Betty Klegová, Rudolf Naď, Simona Mojtová, Martin Galanda, Marek Gurka a Eva Galandová. Slovenské znenie vyrobilo Štúdio Nádej.